Vodičku a bagetu ešte zlato. Teraz sa ešte jabotníček. Ahoj, Janka. Aj plávať sa dá, no. Dá sa, dá. Tam pod tými striežkami, tam sú také striežky. Tam bude zahájené. Čau, čau. To sú zavreté? Dobré ráno. Presúvame sa tam. Ja už včera. Jedno. Nie, nemôže byť zaužívané. Bože! Čo, lebo za hodinu sa ti neujde. Kam potrebujeme? Ja neviem. A za chodu? Ale to zapaka sa bývala. Ale neboj, jak ti tam dám hnežda, jedného si na druhého ulici a tam krajka to je Veď aj ona jeden z tých ľudí otvoriť. Môžeme otvoriť nejaký bístric. Státna nemocnica nejako, ja som vedel, že nepúšťa, keď ma zamestnali len poviem. Ja som povedal, som 50, že to je prúšťa. Čo to mohli ja na pondelok.
podporí sa nedá zabezpečiť. A však to neprehadzovali tie termínejších členov? Tak ale za to dali, že teda choťáni sa teda... Sme tu stále tí istí. Dobrý deň, prajem. Prosím trošku pozornosti. Dobrý deň. Prepáčte, že sme sa trošku obmotili, ale budú počasí aj my sme sa všetci zišli dohromady. Takže dovolte, aby som vás všetkých privítala na jubilejnom 50. ročníku Bratislavských vier. Zväzom zdravotníctva a sociálnych služieb. Veľmi sa teším, že i napriek takémuto počasiu sme sa stretli v takom hojnom počte. Sice je pravda, že v Lani sme mali okolo 300 ľudí, dneska máme 280, takže tých 20 rátam s tým, že nejaké penky a nejaké úrazy sú tam, že musia ľudia pracovať, takže je to približne ten istý počet, čo sa veľmi teším. Tento rok sa z iných zdravotníckych zariadení k nám prihlásilo 35 zdravotníckych pracovníkov spolu, psychiatrická nemocnica Veľké Zálužie 18, špecializovaná nemocnica Svätého Svorada Zobor 13, Prokare 6 ľudí, zdravotnícka škola momentálne s pani riaditeľkou a náhradu si ona nenašla. A chcem ospravedlniť aj hneď na začiatku primátora mesta Nitry, pána Mareka Hatasa, že za nepráznenosť slúbil, že teda príde, ale že je veľmi zanepráznený, tak sa nedostavil. Dobre, že neprišiel, ale tak by prehral. Ale musíme slušne poďakovať, dávna Marea, dávna všetko. No, dovolte, aby som hneď teda na začiatku poďakovala aj poslancom mesta Nitra, ktorí nám zase prepožičali kúpalisko, ktoré asi dneska už ani nevyužijeme, a tieto všetky priestory, ktoré máme k dispozícii, a máme to opäť gratis už 3. rok. Také poznámky. Dovolte, aby som medzi nami privítala, najprv privítam našich ctených hostí, riaditeľa psychiatrickej nemocnice vo Veľkom Záluží, doktora Heinricha Gráca. Neviem, hľadám pána riaditeľa zo Zobora, či je tu, lebo sem neprišiel medzi nás. Dovolte, aby som privítala pána riaditeľa Prokare, inžiniera Milana Beňu. Srdečne vítam medzi nami nové vedenie fakultnej nemocnice Nitra, pána riaditeľa magistra Michala Fajína, ekonomického námestníka pána Michala Adámiho, námestničku pre ošetrovateľskú starostlivosť, doktorku Romanu Tamášovú, samozrejme celé naše vedenie, ktoré zastupujú páni prednostovia, primári. Všetkých vás srdečne tu vítam. Než odovzdám pánu riaditeľovi slovo, chcem sa poďakovať všetkým sponzorom, ktorých si môžete naštudovať a pozrieť. Máme tu reklamnú tabulu za nami postavenú. A všetkým chcem poďakovať, ktorí participovali na príprave branno-športových hier. Také malé organizačné veci vám chcem povedať. Som nezabudla, som si to poznačila.
Chcem vás upozorniť, že ceny víťazom sa budú odovzdávať okolo 17. hodiny. Vyhodnotenie toľkých účastníkov bude aj trošku trvať, tak poprosím o takú maximálnu trpezlivosť pri ščítavaní tých bodov, aby ste nás tam potom nechodili rušiť diplomy, píšeme a podobne. My vám vždy povieme, že asi kedy to začne. Ceny budú odovzdávané len prítomným víťazom a tým, ktorí budú musieť odísť do služieb. Ostatné ceny nebudeme už nosiť, že u predsedničky, tajomničky a neviem kde, prepadnú v prospech budúcich športových hier. Tí, ktorí vydržia, na záver dostanú aj darček, tak sme sa o to postarali. A ostatné, čo sa týka obedu. Obed sa bude podávať od 12. hodiny do 2. hodiny. Guláš by sme chceli podávať tak okolo 4. 5. hodiny, lebo však medzi obedom by bola nejaká prestávka. A chcem vás poprosiť, máte tu smetné koše. Modré vrecia sú na smeti, červené na tie fľaše umelé, ktoré ste dostali ako... No a teraz chcem poprosiť pána riaditeľa, aby sa ujal slova. Nech sa páči. Po nitriansky je to chill, nie? Áno. Tak chill vám volá, čo poviem. V prvom rade vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie na tie 50. Jubilejné športové hry. Som veľmi rád, že práve ja ich môžem fajnovo zahájiť. A že budú určite fajnové tým pádom. Ja som veľmi rád, že som prijal tú možnosť od pána ministra začať manažovať nitriansku nemocnicu, lebo za ten jeden mesiac sme spravili kopu dobrej roboty. Sice to je význam iného politika, kopu dobrej roboty, ale je to aj vďaka vám. Čiže dovolte mi vám z tohto postu poďakovať, že ste za mesiac boli vrúcni aj novým kolegom, že ste povedali všetky poznatky, ktoré sme mali, lebo ja som prijal od minulého vedenia úplne čistý stôl a len vďaka vám sa mi podarilo tak veľmi rýchlo navnímať tú situáciu, ktorá je v nitrianskej nemocnici veľmi zlá, ale nie je smrteľná. Za mesiac sa nám to podarilo nejako zastabilizovať a dúfam, že do pol roka bude naša nemocnica znova v plnom výkone a bude jediná na Slovensku, ktorá bude v pluse. Ovšem musí prísť oddlženie a to asi potvrdia aj moji kolegovia riaditelia, že tie zvýšené mzdy, ktoré prišli tento rok a ešte len prídu, ani jedna nemocnica skrze poisťovne nevie uhrádzať ostatné výdaje, ktoré treba. Ale nechcel som začať a ja dúfam, že tu nebudete ani pracovať, lebo na to je športový deň. Pán Sota, keď som u neho pracoval, tak hovoril, že aké ľudia, také počasie, čiže keď máme príhovor prší a o 10. má svietiť slnko, takže dúfam, keď budete súťažiť. Chcem vás všetkých poprosiť, aby sme zajtra neboli v Markíze, tak jak je nitrianske kúpalisko známe poslednú dobu. Čiže a keď len tak bezpečne vás poprosím, a nech to není vidieť. Máme to sami pre seba. A poprosím nich skupinovo. Dúfam, že teda sa tu dnes zabavíte a naberiete nejakú pozitívnu energiu. Teraz som počul o tom, že sa to už volá nie len tak, ale že naberanie pozitívnej energie, takže dúfam, že ju naberiete a využijete ho v prospech nitrianskej nemocnice a budeme si tam spolu nažívať aj po voľbách. A dúfam, že to tak dobre dopadne. Takže ja z mojej strany riaditeľa fakultnej nemocnice považujem tieto športové dni za otvorené. Ďakujem. Chce sa ešte niekto z hostí prihovoriť? Tak začneme, ja vás oboznámim, ktorej disciplíny budú a kto bude mať na starosti jednotlivé disciplíny. Volejbal má na starosti Dušan Sablo a volejbal sa bude hrať tuto na tom pieskovom ihrisku. Nohejbal má na starosti Petrovič Juraj, neviem kde. Takže u ňou sa budete hlásiť. Nohejbal sa hrá na tom rohu kúpaliska. Stolný tenis má na starosti Juraj Jančo
stolný tenis muži, ženy, tam, kde ste sa zapisovali, tak tam sa hrá stolný tenis. Áno. Tenis to je jediná disciplína, ktorá nebude tu v areáli kúpaliska, ale ten sa prevádza za fotbalovým ihriskom a na starosti to má Daniš Milan. Tam ho máte, áno. Streľba bude tuto nedaleko asi 50 metrov, tam vidíte tie terče. Streľbu budeme mať na starosti Moravčíková Adrika a budeme strieľať v stoji, pretože to je všetko mokré. Áno, áno, v stoji. Všetci máte rovnaké. Či ja rozprávam, tak... Pán riaditeľ, môžeme si dovoliť iba pol. My sme sa už o tom bavili s pani predsedkyňou Čáporovou, táto všetko vybavila, takže stále je ten zvyk platný aj u mňa. Ja ešte som zabudol povedať, že my sa chystáme v novom vedení spraviť aj spoločný vianočný večierok, jeden veľký, takže... Hľadáme ešte miesto pre tým, buď to bude v agrokomplexe alebo v divadle, ale mal by byť 14.12., takže určite sa budeme snažiť, aby sme sa tam takto stretli. Uvidíme, aký bude Ježiško. Pani Čaporová napíše zoznam a podľa toho sa zariadíme, ale teším sa na vás. Dovolte, aby som vám udelila rozchod. Ja sa vyhráš od Tiborke, že nám pošle fotograf na plátku. Zavreli už 1. septembra. Počúvaj, skúsa. Ale ešte jedno máš 3 a 3 boli, nemáš 3 v statule? Nie, dve mám, miláčik, nemám 3. Možno, že sa si tam rozhodáme, alebo... Nám bude potom. Teraz dám po 3? Teraz ďalšiemu po 3, čo do radu ide. 3. Môžeš mu hneď dať? Áno, páči. Môžeš. Nemôže. Počkaj. Bolí, ale si... Tá plachta je plná. Neboj sa, malinka. Bež pred. Tu sú vlády s flintami. Utekajú. No, utekajú sa na opicu sveta ide. Do tých stromov, proti do parku. Aj tam tá veľká okolo sanitke. Ty si dal do stredu, Mirko. Kurva, čo má presne stred. Nemám.
ale nech si to naši nevybrali, že univerzitná Aby sme sa vestili do kamery. Dajte aj za stôl. Jasne, čo ja. Oni by sme mohli ísť. Aby sme mohli odísť. Oni len pre kameru. No, Tibor, keď to ešte ostane. Dobre. Ладно, to bude. Jak dobre, pozdrava. No aj sa to bežané. Áno. Ja budem mať to tak dobre. Počkaj, to sa Líšania má dozadu Kučana. Madhausen. Počkaj, neprebali. Tak. Sír, lekvár. Do toho. Hýbaj zo spodu, podávaj. Lekka. Hýbaj takto. Lubo, však hraj tam bola, čo Lubo? Druhého. Kaper. To bude veľa. Super. Ale nie tak vysoko. Toľko síly dáš do tej výšky. Kaj to, Milan? Ďalší. Nikto. Peťo, a teraz poďte, predstavte mňa v tom strede. Tak Peťo, obidva naraz. Peťo, rýchlejšie. Ale odpále. Ale vidíte tam. Dobre, ajte rád. Predstav to. Janka. Ale dievčence obťažno. Tu som to tam podielal.
No poďte krásne, nájde kúsek. Ďakujeme. Mavinko je tu. No. Bon appétit. Ja idem do špitálu. Musím cez víkend vláčok urobiť. Dobre, bon appétit. Máme bazén doma, ale už tam voda nie je taká, vieš, studená, alebo aj možno chladnejšie. Tak ideme hovoriť. Zuzka. By to malo mať. Budeme kúkať, jak plávajú. Ale ja nemôžem ísť na titulku, mám zlé tričko. Na hodinovku tento rok až bude, tak dojde ma filmovať. Dobre, po mnohých rokoch. Planetička, ako to tam ten pri bazéne, skoro som umrela. Ja by som tam nevlezla do cesty. Ja, ale musím byť chudená, strašne. Ja mám problém aj Dávaj. Vidíš, a teraz uvidíš, či sa to dá trafiť. No, však nedá. Á, dobrá. Á, tak dá. Dobre. Víno. Pekne, poď! Máš! Raz, dva, tri! Dobre! Ja nevličíme ani my. Povedz, Denis. Najstarší článok Ústravy! Začapkajte! Áno! Všetko vyhrajú, tak sú prví. Aj. Treba nám asi loptu. Ani nám to nerozpí. Ja nebudem vládať. Máš, raz, dva, raz, máš, Marek, chceš? Áno! Dobre, nevadí. Dobre! My hráme. Lebo mne vyskovala, lebo som to dostavila. A teda to vyhráte vy. Jeden, len tak. Toto si nesmiete dovoliť, lebo vás porazia. Vážne? Ja to ten toto vyhrať nevyhrám. Potrebujú vystrieľať. To je to, čo padíte. To je ono! Som vysoká.
Pripravené. A čo všetko sa do toho pustilo, lebo teraz je nová výzva. Viete? Áno, áno. A ja by som do toho chcela ešte... To bude dávať. Ja tak postavila. Je za 2 dní voľná. No. Bacha! Aha, táto sa mi spočila. Tak je otrávila. Ale je to možné, toto? Asi tátka ma nepočuje. Počujem. Jaj. Daj senkarči, dám ti práva. Ešte nejaký neodletel, tak asi No Kati, čo? Katka, no čo? Veď som hovorila, že to Tereska volala, že je dojdu, tak ide ich zaviesť, no? Ale oni sú... Do rána je malá chvíľa byť pre
Kde je Natálka? Ale Ujo hovorí, že stala veľmi dobrý čas. Aha, že mal dobrý čas. Ja nie, pokazujte si film. Kto sa zúčastnil teda na týchto tenis a čo ja viem, čo všetko, ja vám prečítam a vy budete prichádzať po jednom a budete dostávať ceny, budeme odozdávať a diplomy, dobre? Takže počúvajte. Stolný tenis. 3. miesto ženy Viera Bédiová, Veľké Zálužie. Ženy, 2. miesto Daniela, Prvé miesto, stolný tenis ženy Miriam Hunčárová. Ženy. 3. miesto Miriam Grácová. Druhé miesto streľba ženy Eliška Petráková. Ženy. Prvé miesto streľba ženy Jana Orsáková, fakultná nemocnica. Streľba muži, 3. miesto Martin Duchoň. Miroslav Benkovský, Juraj Tóth. Stolný tenis muži, 3. miesto Peter Kozík. Druhé miesto stolný tenis muži Peter Porhajaš.
bal. Psychiatrická nemocnica Veľké Zálužie špecializovaná. Druhé miesto, ona im to zoberá. Druhé miesto Nohejbal, fakultná nemocnica Nitra. Špecializovaná nemocnica Perďo a pán Perec, stop tenis, zase Perďo Perec. Druhé miesto, tenis, Zvalová Daniš, Natália Melová. Druhé miesto, branný pretek ženy A. Alžbeta Špinerová. Branný pretek ženy A. Lucia Bereznajová. Tretie miesto, branný pretek ženy B. Silvia Sviteková. Druhé miesto, branný pretek ženy B. Diana Kučková. Prvé miesto, branný pretek ženy B. Petra Blašková. Branný pretek ženy C. Betty Pap. Tretie miesto, branný pretek muži A. Peter Porhajaš. Druhé miesto, branný pretek muži A. Juraj Zákusný.
Kosári. Tretie miesto, branný pretek muži B. Pavol Sitáš, Prokare. Druhé miesto, branný pretek muži B. Miroslav Venkovský, Klav Kobot. Druhé miesto, branný pretek muži C. Marek Duriš. Prvé miesto. Tretie miesto, plážový volejbal mix, Trauma Nitra. Plážový volejbal, druhé miesto mix, špecializovaná nemocnica svätého Svorada Zobol. Volejbal mix, Cievary FNU. Gratulujeme. Takisto nemocnica Veľké Zálužie, takisto Proker. Ďakujeme veľmi pekne, že môžeme spoločne s vami si zasúťažiť a mať jeden príjemný deň. Myslím, že aj počasie sa umúdrilo, keď videli toľko nadšených športovcov a pekných ľudí pokope. Aj náš ekonomický námestník sa rozohnil a strhol dav aj pri speve. Takže, aby bol aj on účastný, zatleskajme mu. Lebo aj speváci tom, jak hovoril Boskej Kája, toto je nás Boskej Michal, že tleskejte mi, má to rád. Ja sa pozriem zajtra na údržbe, či to tak bude. Tak, pondelok, určite sa rozobáme. Všetkým gratulujem, ktorí dostali ceny a tí, ktorí nedostali, tak dúfam, že budú lepší budúci rok. Myslím, že nebudeme ani v televízii večer, čo ma veľmi mrzí, lebo ja som sa tešil aspoň na také disciplíny z tohto kúpaliska, ale teda sklamali ste. Ale, áno, nehovorte ho, ešte není koniec. Prajem vám ešte príjemnú zábavu a dúfam, že sa vidíme na tom vianočnom večierku a minimálne sa vidíme budúci rok na športových dňoch. Dúfam. Všetko dobré a prajem vám príjemný deň. Ešte vás poprosím, ešte chvíľku strpenia. Dobre. Môžem? Áno. Dobre, ďakujem. Gratulujem. Oficiálne. A teším sa, že ste sa zúčastnili a budete vás očakávať aj na budúci rok. Ďakujem. Veľmi sa vám páči. Ďakujem. Ďakujem. Povieme aj tým. Dobre.
zakładam singilingi bom, a ja taka jak i nas singilingi bom, czarne oczy i masz singilingi bom, czarne oczy masz mała singilingi bom, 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 ja się na nią podałam singilingi bom, czarne oczy masz mała singilingi bom, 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 ja się na nią podałam singilingi bom.